Príjemné dobré ráno, sobotné dobré ráno, mal by som asi povedať. Je nádherné tu byť medzi toľkými bratmi, sestrami. A sobota je takým dobrým vyvrcholením toho všetkého, samozrejme, pretože tie aspekty, o ktorom sme hovorili, že jedného dňa Božia rodina bude spolu, tak tu je taká malá ochutnávka toho. Božia vízia pre človeka od začiatku bola, aby človek žil v blízkosti Boha. Od prvého momentu, keď Boh stvoril domov pre jeho nové stvorenie človeka na zemi, urobil ten domov tak, že človeka postavil od prvých momentov do Božej blízkosti. Dal ho do záhrady, ktorá bola spojená s Edenom. Miestom, ktoré neskôr v Biblii je označené ako to, kde prebýva Boh. V druhej kapitole knihy 1. Mojžišovej je napísané, Hospodin Boh vysadil záhradu východne od Edenu. Niektoré preklady majú, že tá záhrada bola z východu. Tá záhrada je východne od Edenu. Verš 10. Z Edenu vytekala rieka, aby zavlažovala záhradu. Božia prítomnosť je v Edene a človek je v záhrade. Celá konštelácia Edenu a záhrady pripomína doslova svätyňu. Túto predstavu utvrdzuje množstvo tematických paralel medzi správou v Genesis a neskorším opisom v knihe Exodus napríklad. Tak napríklad, ako neskoršia svätyňa alebo stánok v Izraeli, tak aj záhrada v Edene mala vstup z východu. Tak ako neskorší stánok obsahoval množstvo drahých kameňov, tak aj za Eden a záhrada mala množstvo drahých kameňov. Menora, sedemramenný svietnik v neskoršej svätyni, ktorú Boh kázal zhotoviť Izraelcom, symbolizovala strom života zo záhrady Eden. Úloha Adama a Evy v raji bola opísaná rovnakými slovesami ako úloha kňazov vo svätyni. Prvý človek mal záhradu obrábať a strážiť, je napísané v 2. kapitole 15. verši. Hospodin Boh vzal človeka a umiestnil ho v záhrade Eden, aby ju obrábala strážil. Kedykoľvek sa tieto dva slovesá, ebed a šamar v hebrejčine, to znamená pracovať a strážiť alebo zachovávať, slúžiť a zachovávať, vyskytujú spolu v Pentateuchu, v prvých piatich Mojžišových knihách, vždy sú použité iba v kontexte služby kňazov vo svätyni. Sú to tie slova, ktoré opisujú službu kňazov vo svätyni. Prvý domov človeka je domovom, ktorý pre nich dizajnoval sám Boh a bol to dom, chrám, kde Boh žil s človekom. Túto svätyňu mal človek rozšíriť na celú zem. Mali byť kňazmi Boha tí, ktorí sprostredkovávajú Božiu prítomnosť na celú zem. To je tá prvá slávna vízia, ktorú Boh vytvoril pre človeka. Boh chcel od začiatku bývať s človekom. To nebol človek, ktorý chcel. To bol Boh, ktorý chcel. Eden je v biblickej literatúre miestom Božieho vrchu, jeho prítomnosti. V slávnom texte Ezechiela, ktorý opisuje slávnu bytosť, ktorá potom padla, je napísané, človeče, zaspievaj žalospev o Týrskom kráľovi a povedz o ňom. Takto vraví Pán Hospodin. Bol si pečaťou dokonalosti, plný múdrosti a dokonalý v kráse. Bol si v Božej záhrade Eden. Bol si odetý rozličnými drahokammi, rubínom, topásom, diamantom, chryzolitom, onyxom, jaspisom, zafírom, malachitom a smaragdom. Urobil som ťa jagavým cherubom, strážcom. Bol si na svetom Božom vrchu. Eden je tam, kde je Božia prítomnosť a záhrada je tam, kde býval človek. Táto vízia sa nestratila ani potom, čo ľudia podľahli klamu a zvodu hada a obrátili sa Bohu chrbtom. Stratili raj, stratili prvý domov, ich spoločný dom s Bohom. Ale Boh nestratil pre ľudstvo svoju večnú víziu bývať s ním. Od momentu pádu do nedôvery voči Bohu, Boh pracoval na obnovení tohto domova, strateného raja. Keď sa potomkovia zaslúbeného semena Zevy, z ktorej mal vzísť ten, ktorý hada a to, čo priniesol, porazí, rozmnožili podľa toho, ako sám Pán slúbil, Boh znova jasne obnovil svoju prvú večnú víziu pre človeka. Exodus 25:8, máte ho na plátne.
nech mi urobia svetostánok, aby som mohol bývať medzi vami. A potom kniha Exodus, potom čo stavia svätyňu, končí v tejto poslednej kapitole, posledným paragrafom a týmito slovami. Vtedy oblak zakryl stan stretávania a Hospodinova sláva naplnila príbytok. Boh býva naspäť s človekom. Božia pôvodná túžba bývať spolu s ľuďmi sa nezmenila ani po páde do hriechu. Teraz našla nové vyjadrenie v podmienkách, v ktorých ľudstvo vtedy existovalo. V svetostánku, na púšti. Božia sláva naplnila stánok stretávania. Boh bol opäť človekom. A do tohto spoločenstva Izrael mal pozývať všetky národy, aby celá zem žila s Bohom. Nie vždy to ale išlo správnym smerom. A tak cesta obnovy strateného raja sa stala kľukatou, hrbolatou. A až keď prišiel zaslúbený Mesiáš, Boh opäť podniká ďalší krok jeho ideálu života s človekom. O Ježišovi je napísané, že prišiel, aby s nami stánil. Aby s nami býval. V Jánovom evanjeliu, v 14. verši 1. kapitole je napísané, a slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. A my sme videli jeho slávu, akú má od Otca jednorodený syn plný milosti a pravdy. Boh v Ježišovi, s a v Ježišovi, možno, že mám povedať, znovu postavil svoj pravý stan medzi ľuďmi. Odhalil im svoju slávu. To, čo vždy chcel od začiatku, teraz skrze Ježiša realizuje. Ale stále, aj keď to bolo jedinečné prebývanie Boha s ľuďmi, nebolo to plné a neobmedzené spoločenstvo bývanie Boha s človekom. A tak Boh robí ďalší krok k plnej obnove svojej vízie, večnej vízie, ktorú má pre človeka. Cirkev, ktorú Kristus vyslobodil alebo vydobil ako svoju nevestu, sa po jeho odchode stáva ďalším krokom, ďalším naplnením tejto úplne prvej Božej túžby prebývať navždy s človekom. Cirkev je krokom bližšie k tej večnej obdove bývania Boha a človeka. Efežanom 2.21 text, ktorý máte znova na plátne, hovorí, v ňom celá stavba, to znamená celá cirkev, pevne pospájaná rastie vo svätý chrám, v Pánovi. V ňom ste aj vy spoločne budovaní v Boží príbytok v duchu. Už dnes je cirkev Boží chrám, teda miesto, kde Boh opäť chce prebývať s človekom. Je to obnovená vízia z knihy Genesis. Cirkev stojí v zákryte s Božím plánom pre človeka a Boha, ktorý tú víziu dáva, aby spolu bývali. Ale nie je to znova tá plná vízia, ktorú Boh chcel mať pre ľudí a ktorú vždy mal na mysli. Tá plná vízia je naplnená inde. Zjavenie 21.3, posledný verš na plátne. Od trónu som počul mohutný hlas, pozri, Boží stan je s ľuďmi. Boh bude s nimi prebývať a oni budú jeho ľudom. On sám, ich Boh, bude s nimi. Toto je konečne obraz, ktorý Boh mal vždy na mysli. Vždy. Od večnosti. Je vzatý z vízie Jána, ktorému Boh tento obraz novej zeme, nového stvorenia zjavil v plnosti. Až tu v plnosti môže Boh opäť uskutočniť svoj večný sen s človekom. Boh od začiatku nesníval o ničom inom ako o tejto vízii, ktorú ten text zjavenia zachytáva. Žiaľ, stvorenie zeme a človeka prišlo v období, keď vesmír nežil v miery. Pretože v ňom vládla povera, ktorú niekto o Bohu rozšíril. A tá povera znela, že Boh nie je dobrý spolubývajúci. V Zjavení 12 o tom čítame. Na nebi, to nie je vec zeme, na nebi sa strhol boj. Michal a jeho anjeli bojovali proti drakovi. A draka jeho anjeli bojovali. Nebol mier.
verš 8. No neobstáli a nebolo už pre nich miesto v nebi. Veľký drak, starý had, ktorý sa volá Diabola Satan, je zvodca celého sveta. Všetkých, ktorí bývajú na svete. Bol zvrhnutý na zem. Priniesol vojnu na zem. A s ním boli zvrhnutí aj jeho anieli. Človek sa chtiac, nechtiac ocitol v palbe z vodu a povery tohto hada. A tak, ako nám to príbeh v Biblii hovorí, Božia originálna verzia sa v plnosti hneď neuskutočnila plne. Narušenie, ktoré do vzťahov priniesol had, spôsobilo rozkol, nejednotu medzi človekom a Bohom. Prinieslo bolesť, zlo a smrť. Ale neprinieslo to, čo neprinieslo, to bolo to zanevretie u Boha. To tento rozkol nepriniesol. Ten, kto sa zanevrel, bol človek. Ako a kedy Boh obnoví to, čo vždy zamýšľal pre človeka? Bude to niekedy vôbec možné? Je spolunažívanie Boha a človeka sen, ktorý sa Bohu stratil v raji? Nie. Nie je podľa veľkého biblického príbehu, ako sme to videli v tých veršoch, ktoré sme tam mali. Je to sen, ktorý Boh obnovoval v trpezlivosti, láske, až kým človeka nepresvedčil Ježišovi Kristovi, že povera o Bohu ako o zlom spolubývajúcom vôbec nie je pravdivá. Opak sa ukázala pravdou. S Ježišom chceli byť všetci. Chodiť, bývať. Od malých, chorých, chromých, slepých, vdovy, rybárov, ale aj vzdelaných. Boh v Ježišovi sa ukázal ako dobrý spolubývajúci. Ako niekto, s kým sa dobre žije. Nie ako to hovorila povera starého hada. Že neviete, čo vám ten Boh urobí za chrbtom. Ako a kedy sa ale bude realizovať tento Boží večný sen? Bude Boh niekedy znova bývať s ľuďmi? Tento týždeň sme na biblickom týždni študovali o Dni Pánovom, o udalostiach s ním spojených. Ukázali sme si, ako v tom veľkom biblickom príbehu tento deň a jeho udalosti sú Božou rozhodnou aktivitou ukončiť rozdelenie, ktoré dlhé tisícročia už vládne medzi Bohom a človekom, ktoré bráni Bohu uskutočniť ten svoj prvý večný sen. Deň Pánov a jeho udalosti sú ako aj všetko pred nimi špecifickým vyjadrením Božej večnej túžby obnoviť vzťahy strateného raja. Tie vzťahy sa ale nedajú obnoviť v plnosti, pokiaľ medzi človekom a Bohom existuje čo i len tieň povery. Lži. Alebo z vodu starého hada. Plné uskutočnenie večnej vízie Boha pre jeho spoločný život s človekom je možné len vtedy, keď boj, ktorý nastal v nebi a preniesol sa na zem, sa jedného dňa plne, ale isto ukončí. Iba vtedy bude možné plné prebývanie. A o tom práve je Deň Pánov. O ukončení boja, o ukončení povery a ilúzie, ktorú niekto šíri a rozšíril vo vesmíre a na zemi, že Boh je zlý spolubývajúci. Boží sen je žiť s človekom bez povery a nedôvery, v harmónii a jednote. Žiť spolu tvárou v tvár, nielen ako dneska žijeme aj v cirkvi, že nežijeme s Bohom tvárou v tvár. To Bohu nestačí. A ani nám. Na to ale je treba sa vysporiadať prv s nedôverou, zlom a taktiež so smrťou. Pretože je to práve smrť, ktorá oddeluje človeka od Boha a nedovoluje Bohu žiť s človekom, pretože keď sme mŕtvi, nekomunikujeme. A Boh z nás nemá nič. Smrť je nepriateľ, ktorý rozdeluje. Nie len nás, ľudí, ale nás, ľudí s Bohom. Smrť je votralec, ktorý sa vtrel medzi Boha a človeka. Najprv on musí byť odstránený, aby oddelenie už viac nebolo. Ján v záverečnej scéne Božieho dňa súdu, v tej, ktorú sme si končili včera, piatok, v tej scéne výkonného súdu, ktorý vykoná všetko, vidí,
ako smrť a podsvetie boli zvrhnuté do toho ohnivého jazera. Zjavenie 20.14. To je vlastne oddelenie zvrhnuté preč. Jediný cieľ, ktorý v posledku všetky udalosti pánovho dňa majú, smeruje bratia a sestry k tomu, čo po nich nasleduje. To dôležité nie je ten verš 14. To je krokom k tomu cieľu. Ten cieľ je za tým. A to je Božie večné prebývanie s človekom. Sami o sebe udalosti dňa pánovho nemajú naplnenie a plný význam, ak po nich nenasleduje to, čo Boh vždy chcel, a síce žiť večne spolu s človekom bez bariér a odlúčenia tvárou v tvár. Nie len cez zavreté oči a modlitbu, ale tvárou v tvár. Stretávať sa tvárou v tvár, komunikovať ako priateľ, komunikuje s priateľom. Deň pánov pre naplnenie tohto sna je nevyhnutný. Rovnako ako Ježišov kríž pre naplnenie tohto sna bol nevyhnutý. Počúvajte, kríž otvára možnosť, ale deň pánov odstraňuje poslednú prekážku, smrť. Preto deň pánov je nevyhnutný. Všimnite si, ako nádherne apoštol Peter spája dokopy Božiu túžbu, odstránenie prekážky a uskutočnenie Božej večnej túžby v jednej pasáži, ktorú ste už počuli ešte raz. Milovaný, 2. Petra, 3. kapitola. Toto je už druhý list, čo vám píšem, a v oboch som karhaním prebúdzal vaše čisté myslenie, aby ste to nemali dopletené tou poverou. Aby ste pamätali na slova, ktoré predpovedali svätí proroci, na to, čo prikázal Pán a Spasiteľ a čo vám rozdali apoštoli. Je dlhý príbeh toho, čo Boh robí a zasľubuje o tom, ako urobí svoj večný sen, že? Vedzte predovšetkým, že v posledných dňoch prídu posmievači, ktorí žijú, ako sa im zachce. To znamená tí, ktorí budú rozširovať tú lož, tú poveru. A budú sa posmievať. Čo sa stalo so sľubom mojeho príchode? Veď odkedy zosnuli otcovia, všetko ostáva tak, ako bolo na začiatku stvorenia. Nič sa nemení. Leto strieda jar, zima strieda jeseň. Tým, čo to tvrdia, totiž uniklo, že nebesá boli od dávna a zem na Božie slovo povstala. Je v Božích rukách. Je to sen, ktorý má Boh pre celú zem. To je v Bohu. Od verša 6. Vodou bol niekdajší svet zatopený a zničený. Nepamätáte si? Tí, ktorí šíria túto poveru, nepamätajú si, že Boh už raz zasiahol, aby niečo zastavil a podnikol ďalší krok obnove? To isté slovo zachováva terajšie nebo i zem pre oheň a deň súdu a záhuby bezbožných ľudí. To jedno však nech vám nezostáva skryté, milovaní, že jeden deň je u Pána ako 1000 rokov a 1000 rokov ako jeden deň pre Pána, aj keď pre nás to trvá dlho. Pre Neho, pretože to chce. To možno, že ide rýchlejšie. Pán nemešká so svojím prislúbením, ako sa niektorí nazdávajú, že mešká. Ale je zhovievavý, lebo nechce, aby niekto zahynul, ale chce, aby sa všetci dali na pokánie. Pánov deň príde ako zlodej, ktorý sa nebesá s rachotom pominú, živly sa rozplynú v ohni a zem i jej diela budú súdené. Keď sa toto všetko má rozplynúť, aký musíte byť svätý a nábožný vo svojom správaní, vy čo túžobne očakávate príchod Božieho dňa, keď sa nebesá rozplynú v ohni, živly roztopia v pálave. To je to prvé očakávanie. Ale za tým prvým očakávaním je ešte to druhé očakávanie. Podľa jeho prislúbenia, verš 13, očakávame nové nebo a novú zem, v ktorých prebýva spravodlivosť. Peter vo svojom druhom liste ukazuje, aká udalosti Božieho dňa v posledku vedú k jedinému cieľu. K novej zemi a novej zemi. K novému nebu a k novej zemi, verš 13. K novej zemi a nebu. Existujú však takí, ktorí túto víziu stále spochybňovali ako nereálnu. Všetko je dnes presne ako bolo pred 100 rokmi, 500 rokmi, 1000 rokmi, 3000 rokmi, 5000 rokmi. Všetko už trvá veky.
Je očakávanie tejto vízie reálne? Druhého príchodu, súdu, odstránenia zla, stvorenia novej zeme a neba. Je toto očakávanie niečo, čo je reálne? Vďaka empirickej, každodennej realite života mnohým sa to tak nemusí javiť. Je to, až keď od dejín si urobíme ten veľký odstup, ktorý nám práve Biblia dáva. A vidíme cestu ľudstva počas milénií a mnohých generácií, že Boh neustále opakoval ľuďom, že na svojom sne pre nich pracuje a podniká prvý, druhý, tretí krok a tak ďalej. Všetci proroci, Pán Ježiš i apoštolovia hovoria, že Boh naplňa svoj sľub a svoj sen. A že svoj príbeh posúva dopredu. Že to trvá dlho z nášho pohľadu? Áno, ale poviem vám aj niečo iné. V prvom rade to trvá dlho pre Boha. Pretože On kráča s každou novou generáciou a nevie sa dočkať, kedy naplno sa jeho sen konečne uskutoční. A vidí, že tá generácia spí v prachu. A jeho sen je chiméra dovtedy. My znášame očakávanie a túžbu po úlave od zla a odlúčenia iba toľko, čo my žijeme. Aj to je milosť, že znášame veci iba toľko, čo žijeme. Ale nie je Boh. Boh stvoriteľ znáša odlúčenie oveľa dlhšie ako my. Tak ako my túžobne očakávame príchod dňa, ktorý vyrieši zlo z našej úzkej časovej a individuálnej perspektívy, tak o čo viac Boh túžobne očakáva ukončenie tejto etapy vo svojej globálnej tisíc ročnej časovej perspektívy. V pozadí Petrovej pasáže je kľúčová myšlienka, že všetko tak dlho trvá a deje sa preto, lebo to vyviera z maximálnej Božej túžby po ľuďoch, s ktorými on od počiatku túži žiť a nechce sa ani jedného vzdať. Preto, a len preto, to tak dlho pre nás trvá. O čo viac pre Boha, že? Ako sa ich môže len tak ľahko vzdať? Ako sa môže len tak ľahko vzdať myšlienky, že s niekým nebude prebývať, keď jeho večný sen bol od začiatku prebývať človekom? Ako? Nič Pánu Bohu nebude stáť v ceste žiaden čas, aby svoj sen uskutočnil. Má ich nechať ísť po ceste povery? Paradoxne, neuveriteľne paradoxne, v našej ľudskej mysli táto Božia trpezlivosť a chcenie jeho sen, aby s ním prebýval človek, sa javí mnohým ako Božia slabosť, ako Božie otálanie, ako Božie meškanie, ako Božia nečinnosť, ako Božia necitlivosť voči zlu. Paradoxne, zvrátene v našej mysli, my to vnímame ako Božiu absolútnu slabosť, že on s tým nič nerobí. Ako by Boh bol hluchý a slepý k volaniu ľudí a zla. Nič nemôže byť od tejto predstavy ďalej. Je to iba ďalšie echo tej povery, ktorý rozširuje had. Preto Peter vo svojom liste hovorí, či neviete, že to je kvôli Božej trpezlivosti, kvôli jeho túžbe, láske, žiť s človekom. Nič nemôže skresľovať realitu viac, ako takáto predstava o Bohu, že je slabý a že nekoná voči zlu. Že veci trvajú dlho, je vyjadrením, milí priatelia, Božej najväčšej lásky voči všetkým ľuďom. Jeho túžby byť s nimi večne. Ako môže čo i len jedného človeka nechať ísť cestou povery? Peter v tejto kľúčovej pasáži hovorí, že Pán nemešká so svojím prislúbením. Ako by aj Pán Boh mohol meškať so svojím zaslúbením, prislúbením, keď je to On, kto sa prvý nevie dočkať svojho sna? Ako by mohol meškať? Rozumiete tomu? My hovoríme, Pane, ty meškáš.
Ale ako on môže meškať, keď je to on, kto má ten sen v prvom rade? Jediná motivácia, ktorá Boha vedie, aby konal s nami a svetom tak, ako konal a koná, je, že chce, aby všetci sa dali na šuv, na pokánie, na obrátenie. Odvrátili sa od povery hada, jeho nereálnej ilúzii, že je možné pre stvorenstvo žiť bez Boha. To je jediná motivácia, ktorá ženie dopredu udalosti v biblickom príbehu a ktorá v posledku príjme Boha k tomu, aby v istej fázi terminoval poveru úplne. Je to úplne zvrátená povera, ktorá hovorí, že môžeme a chceme žiť bez Boha, keď tá úplne prvá vízia Boha je žiť človekom. Je to úplne zvrátená povera. Ak toto je motivácia, Božia motivácia, že čaká, kým sa všetci neobrátia k nemu, tak potom pri tej poslednej terminácii, ukončení zla a smrti, iste nebude tých, ktorí by sa už chceli obrátiť k nemu svojim srdcom, ktorí by niekedy chceli s ním prebývať. A potom je Božia vízia naplnená. Videl som nové nebo, novú zem. Lebo prvé nebo a prvá zem sa pominulo a ani mora už nie. A videl som, ako z neba od Boha zostupuje sväté mesto Nový Jeruzalém, pripravené ako nevesta, ozdobená pre svojho ženícha. O trónu som počul mohutný hlas. Pozri, stan je s ľuďmi. Konečne. Boh bude s nimi prebývať a oni budú jeho ľudom. On sám, ich Boh, bude s nimi. To je to, čo vždy Boh chcel. Stáva sa. Zotrie im z očí každú slzu a smrť, oddelenie už viac nebude. Ani smútok, ani nárek, ani bolesť už nebude. Lebo čo bolo, skôr sa pominulo. Konečne. Božia vízia, túžba a jeho večný sen prebývať spolu s jeho stvorením človekom je naplnená. Boží stan je s ľuďmi. Boh bude s nimi prebývať a oni budú jeho ľudom. On sám, ich Boh, bude s nimi, hovorí zjavenie. Nič z predchádzajúcich vecí z toho oddelenia tam nebude. Nič, čo by rozdeľovalo, oddeľovalo. Ako napríklad aj to more. Ján, ktorý prijal zjavenie od Ježiša o týchto udalostiach, bol na ostrove Patmos oddelený morom od svojich. More preto pre neho symbolizuje oddelenie, odlúčenie. Oddelenie skončilo. Verš 5. Ten, čo sedel na tróne, povedal, hla, všetko tvorím nové. A dodal, napíš, že tieto slová sú verné a pravdivé. A dodal, už sa vyplnili, ja som alfa i omega, počiatok i koniec. Smednému dám zadarmo z prameňa živej vody. Kto zvíťazí, zdedí toto všetko. Ja mu budem Bohom a on mi bude synom. Boh vždy chcel rodinné vzťahy. A teraz budú. Zbabelci, neveriaci, ktorí zhltli tú návnadu hada, nemravníci, vrahovia, smilníci, tí, ktorí zabíjali, ktorí spôsobovali oddelenie, čarodejníci, modloslužobníci, ktorí hovorili, nechoďte za Bohom, on je zlý spolubývajúci, choďte za iným. Všetci luhári, ktorí šíria poveru, budú mať podiel v ohnivom jazere, horiacou sírou, to je tá druhá smrť, inými slovami. Ich povera skončí. Ani len tieň tej povery neostane v stánku Božov, kde on bude bývať s ľuďmi. To je povzbudenie, že Boh bude otcom pre každého, kto chce byť jeho synom. Ktokoľvek chce bývať v rodinnom dome s Bohom, pod jednou strechou, v rodinných vzťahoch, tvárou v tvár, Boh hovorí, dvere sú otvorené. Ak niekto ale nechce žiť v takomto dome a chce radšej žiť v povere toho, že Boh je zlý spolubývajúci, ten si tiež vyberie svoju cestu a svoj osud. Boží sen žiť so všetkými je možný len vtedy, samozrejme, ak do neho ľudia vstúpia. Verš 9. Prišiel jeden zo siedmých anielov, ktorí mali 7 čiaš naplnených 7 poslednými ranami a takto ku mne prehovoril, poď ukážem ti nevestu,
baránkovú manželku. V duchu ma preniesol na veľký vysoký vrch a ukázal mi sväté mesto Jeruzalem, ako zostupuje z neba od Boha, ožiarené Božou slávou. A Boh tam prebýva. Jeho jas bol podobný najvzácnejšiemu kameňu, akoby kryštálového čistému jaspisu. Malo mohutné a vysoké hradby, malo 12 brán, na bránach 12 anielov a napísané mená 12 kmeňov synov Izraela. Symbolika čísla 12, plnosti, všetci, ktorí chcú, majú prístup. Božie mesto je ožiarené Božou slávou, to znamená, že je v ňom Božia prítomnosť. Boh je tam. To je ten Boží veľký dom, rodinný dom. To je jeho rezidencia. Verš 13. Tri brány od východu, tri brány od severu, tri brány od juhu, tri brány od západu. 12 dokopy, že? Hradby mesta mali 12 základných kameňov. Všetko je 12. Všetko je to číslo plnosti, že tam môžu všetci do toho vstúpiť. A na nich 12 mien 12 baránkových apoštolov. Ten, čo so mnou hovoril, mal mieru zo zlatej trstiny, aby premeral mesto jeho brány, hradby. Mesto je postavené do štvorca a jeho dĺžka je taká istá ako šírka. Trstinou odmeral mesto a malo 12 000 stádií, jeho dĺžka, šírka i výška sú rovnaké. Všetko je 12. Nový Jeruzalem, je kocka. Presne ako svätyňa svätých v pozemskom chráme bola kocka. A táto časť svätyne v chráme symbolizovala Božiu prítomnosť. Tak aj Nový Jeruzalem celý je kocka, je to svätyňa svätých. Nový Jeruzalem je tam, kde je Božia prítomnosť. Predtým tam mohol ísť iba veľkňaz. Ale zjavenie hovorí, že všetci sú jeho kňazi. Všetci tam môžu ísť. Preto v meste nie je treba chrámu. Lebo Boh bude jeho chrámom pre všetkých, ktorí tam bývajú. Verš 17. Zmeral aj hradby. A merali 144 lakťov, 12x12. Všetko je 12. Podľa ľudskej miery, ktorú anjel použil. Jeho hradby boli postavené z jaspisu a mesto z rídzeho zlata, podobného čistému sklu. Základy mestských hradie boli ozdobené drahokami všetkých druhov. Prvý základný kameň jaspis, druhý zafír, tretí chalcedón, štvrtý smaragd. 5. sardonyx, 6. karneol, 7. chryzolit, 8. beryl, 9. topáz, 10. chryzopras, 11. hyacint, 12. amilist. Aj tých je 12. Kedy som študoval metalurgiu v Košiciach na vysokej škole. O kameňoch. Je zaujímavé. Sú krásne. Obraz krásy, plnosti toho, že to je niečo uchvacujúce. 12 brán, verš 21. Je z 12 perál. Všetko je 12. Každá brána bola z jednej perly. Námestie mesta bolo z rídzeho zlata, ako z priezračného kryštálu. Verš 22. Chrám som však v ňom nevidel. Tam, kde bol Boží ľud, vždy bol chrám, že? Ale nie je treba chrámu. Lebo jeho chrámom je Pán, všemohúci Boh a baránok. Celé mesto je svätyňa svätých. Mesto nepotrebuje ani slnko, ani mesiac, aby mu svietili, lebo ho osvecuje Božia sláva a jeho lampou je baránok. Zjavenie 22.1. Ukázal mi aj rieku s vodou života, priezračnú ako kryštál, ktorá vyteká od Božieho a baránkovho trónu. Uprostred jeho námestia a z oboch strán rieky je strom života, ktorý prináša, hádajte koľko, 12 ráz ovocie, každý mesiac dáva svoje ovocie i lístie stromu na uzdravenie národov. A nebude tam nič prekliaté, ale Boží a baránkov trón, koľkokrát v tej vízii kapitoly 21 a 22 už nám to je povedané. Že tam bude jeho trón, jeho sláva, jeho prítomnosť, jeho stan. Že? Baránkov trón, v ňom a jeho služobníci mu budú slúžiť. Budú hladieť na jeho tvár. To sú tie blízke vzťahy. A jeho meno bude na ich čelách. Noci už nebude. Nepotrebujú svetlo lampy ani svetlo slnka, lebo Pán Boh ich bude osvecovať a kráľovať budú na veky vekov. Nová zem predstavuje ukončenie Božej pôvodnej túžby. Kvôli tomuto, čo sme teraz čítali a prechádzali. Kvôli tomuto sa udialo, čo sa udialo od Genesis k
kapitoly 3. Kvôli tomuto. Až po posledné dve kapitoly Biblie. Všetko, čo je medzi, počúvajte prvými dvoma kapitolami a poslednými dvoma kapitolami Biblie je tam preto, aby to, čo bolo v prvých dvoch kapitolách, sa opäť mohlo naplniť v tých posledných dvoch kapitolách. Úžasný, veľký Boží príbeh Biblie. Boh s ľuďmi vtedy, Genesis 1 a 2, a Boh s ľuďmi tam, Zjavenie 21 a 22. Každý akt v tomto svetle tohto veľkého príbehu, každý krok, čin alebo konanie, akokoľvek milostivé alebo kruté sa nám mohlo javiť, alebo javí sa, je možné plne pochopiť, ak berieme do úvahy prvé dve kapitoly a posledné dve kapitoly. Vo svetle toho záverečného obrazu, prvého a záverečného obrazu, ktorý nám tie kapitoly prinášajú. Iba v tomto svetle Božie konanie s človekom má plný význam. Bez tohto, aj toho posledného obrazu, to nemá veľký význam. Božie konanie sa deje, udalosti Dňa Pánovho sa dejú, súd sa deje práve s ohľadom na to, kam to ide. A to ide do tých posledných dvoch kapitôl. Nová zem sa stáva skutočným, pravým a večným domovom človeka. Nebo nie je. Ako toho síce bolo po tisíc ročia spomínané v kresťanstve. Odkedy grécka myšlienka nesmrteľnej duše vstúpila do biblického príbehu a zmiatla, zamútila tie vody tohto veľkého obrazu. Odkedy tá myšlienka existuje, tak sa ho povedalo, že nebo je našim domovom. Nie. Tento obraz, ktorý som čítal, tu na zemi, obnovenej, znovu stvorenej zemi, tento obraz nám ukazuje, že skutočným, pravým, večným domovom človeka nebo nie je, ale je to táto znovu obnovená zem. Boh bude s ľuďmi na zemi, tak ako bol s nimi v raji. Genesis 1, 2 je prvá scéna. Genesis 21, 22 je druhá scéna. A Boh bol s človekom na zemi v raji, nie v nebi. Tak bude aj na konci. Nebo, bratia a sestry, nie je našim domovom. Táto zem Bohom obnovená je. Nová zem je miestom, kde sa prekvapujúco skončí aj Kristove kráľovanie. 1. Korintianom 15, verš 24. Potom nastane koniec, keď odovzdá kráľovstvo Bohu Otcovi. Lebo on musí kráľovať, kým, to znamená do určitého času iba, kým nepoloží pod nohy všetkých nepriateľov. Ako posledný nepriateľ bude zničená smrť. A keď mu bude všetko podrobené, vtedy aj sám syn sa podrobí tomu, ktorý mu všetko podrobil, aby Boh bol všetko vo všetkom, pretože to bol vždy Boží sen. Aj kráľovanie, bratia a sestry, je len dočasným aktom Boha. Bolo to aktivitou, ktorá porážala poveru a zlo. Bez zla symbolika kráľovstva a kráľa nie je treba. Je to jazyk, ktorý odráža veci minulé, ktoré nie sú podstatné pre budúcnosť ľudí. Budúcnosť pokračuje tam, kde začala, v raji, kde Boh bol s človekom. Keď Boh bol všetko vo všetkom. Ako bolo na počiatku, tak bude aj na konci. Boh všetko vo všetkom. Táto veľkolepá vízia Biblie od prvej kapitoly po poslednú je tou, ktorá nás strháva svojou pôvodnou krásou, trasie nás svojou realitou v strede, ale aj uchvacuje tou úchvatnou poslednou víziou posledných dvoch kapitol na konci. Biblia podáva dobrý príbeh o dobrom Bohu, o jeho skvelom sne, ktorý vždy mal prebývať s človekom. Zlo nemá posledné slovo v tomto príbehu. Ani podvod hada, ani jeho povera nemá posledné slovo v tomto príbehu. Jeho ilúzia existencie bez Boha nemá posledné slovo. Jeho ilúzia je úplne, ale úplne zvrátená. Had ani zlo nemajú posledné slovo. Boh ho má. A to jeho posledné slovo je veľmi jednoduché. Poďte. Pozývam vás bývať so mnou.
Amen.